Všetkým hlbokým veciam v našom živote predchádza ticho. Zotrvať v tichu však môže byť oveľa náročnejšie ako čokoľvek iné. A viem, o čom rozprávam, pretože som bol týždeň zavretý v tme a v tichu. Odstupom času môžem povedať, že práve toto ticho vo mne zanechalo obrovskú dieru, ktorá mi zmenila život. A práve preto v tomto videu porozprávam niečo o tichu. Vítajte na ceste za životom dlhým 200 rokov. Poďme na to. V západných kultúrach sa ticho bežne používa na prejavovanie úcty. Často hovorím, že aj moja žena by mohla prejavovať úctu tak, že bude ticho. Ale čo má vlastne ticho spoločné s dlhovekosťou? To si povieme na konci videa. Teraz sa poďme pozrieť na 4 výhody ticha. Ešte predtým však chcem zdôrazniť jednu vec. Je ticho a ticho. Existuje ticho, ktoré je hlboké, plné, pozitívne a výpovedné. Avšak potom je tu ticho, ktoré je negatívne, ktoré vás trhá znútra. To je to ticho, keď sa vaša žena, váš muž, váš partner na vás hnevá a ticho sedí nahnevaný vedľa na gauči. Tak to je presne to ticho, ktoré nechceme. OK, takže tu sú 4 výhody ticha. Poprvé, lepší vnútorný sluch. Ľudia chodia k psychológovi, aby lepšie spoznali svoje vnútro a samého seba. Ale 10 minút sedenia v tichu im príde ako Boží trest. A to sa proste vylúčuje. Spoznať svoje vnútro môžeme iba vtedy, ak stíšime vonkajší svet. Ale to je jasné. Ak sa nám to podarí, naučíme sa lepšie počúvať nielen samého seba, ale aj svoje okolie. Ak odmietame mlčať, nedokážeme ani počúvať. Všimnite si, že ľudia, ktorí veľa rozprávajú, častokrát nechcú príjmať rady iných a vety začínajú slovom ja, mne, ja som bol, iba ja. Tak spoznáte ľudí, ktorí radi rozprávajú a neradi počúvajú. Pythagoras raz vyhlásil, že hlupák sa pozná podľa reči a múdry podľa mlčania. Lao Tse napísal: tí, ktorí vedia, nehovoria. Tí, čo hovoria, nevedia. Ticho nám pomáha spoznávať okolia, rozpoznávať nebezpečenstva a príležitosti, ktoré by sme prehliadli, keby sme boli príliš zaneprázdnení rozprávaním. Umožňuje nám však aj zhromažďovať informácie o nás samých. Ľudia sú často tak zaneprázdnení premýšľaním, obavami, prežívaním a analyzovaním, že vypínajú svoj vnútorný hlas, ktorý sa na nich neustále snaží rozprávať. Ak dlhodobo prehlušujete svoj vnútorný hlas, začne k vám prehovárať vaše telo prostredníctvom fyzickej bolesti, a teda prostredníctvom chorôb. Ľudia si často zamieňajú ticho v izbe s tichom v hlave. Ak chcete, aby ticho nabralo svoj plný potenciál, je potrebné stišiť v prvom rade vašu myseľ. Ako náhle si osvojíte prax stišenia mysle, nebude vás ovplyvňovať ani zvuk prostredia. Naučite sa byť ticho. A to znamená, že keď si to ticho, to vnútorné ticho plne osvojíte, ani hluk veľkomesta vás už nerozruší. Osvojenie ticha môže viesť aj k duchovným vhľadom, aha momentom, uvedomeniu, zvýšenej citlivosti na negativitu alebo k vyliečeniu fyzického tela. A teda ticho posilňuje náš sluch, aby sme počuli náš vnútorný hlas. To nám pomôže naladiť sa na samých seba, stať sa autentickým a v neposlednom rade zlepšiť svoje psychické zdravie, fyzické zdravie, mentálnu pohodu a život bude kvalitnejší. Po druhé, ticho zlepšuje tvorivosť. Každý z nás sme ľudský tvor, každý z nás tvoríme. My dokážeme všetko na svete vytvoriť tým, že sa naladíme na sami seba. My nepotrebujeme čerpať z nikade, pretože my nie sme žiadne čerpadlá. My sme tvorivé bytosti. Albert Einstein tvrdil, že ticho stimuluje tvorivú myseľ. Keď nemohol prísť na nejaký nápad, jednoducho prestal premýšľať a plával v tichu, ako to nazýval. A čakal, kým k nemu príde tá správna informácia. Preto Einstein, podobne ako mnoho iných veľkých mozgov, trávil veľa času o samote a využíval ticho vo svoj prospech. Výkonný riaditeľ Neuro Leadership Institute David Rock skúmal tzv. Aha momenty, počas ktorých sa ľuďom sama od seba vynorí kreatívna myšlienka alebo riešenie. Tieto aha momenty zahŕňajú slabšie, menej nápadné spojenia medzi neurónmi, ktoré je ťažké postrehnúť, keď v mozgu dominujú iné hlasnejšie signály. Najčastejšie ľuďom prichádzajú kreatívne riešenia, keď je úroveň aktivity mozgu nízka. Stáva sa to vtedy, keď robíme niečo, čo si nevyžaduje veľké duševné úsilie, napríklad keď sa zobudíme, meditujeme alebo sme na tichej prechádzke o samote. Práve samota a ticho dopraje nášmu mozgu, našej mysli oddych,
ktorý ju následne dokáže stimulovať k tomu, aby vám prinášala tvorivé riešenia, tvorivé myšlienky. A to znamená, že ak máte práve v živote nejaký problém, riešite čokoľvek, riešite obezitu, riešite vzťahy, riešite zdravie, peniaze, možno je čas stišiť svoju myseľ, stišiť svoje okolie, ísť na tichú, dlhú tichú prechádzku a nechať si prísť odpovede v tichu. Po tretie, ticho zvýrazňuje posolstvo. V mnohých prípadoch môže mlčanie vyslať oveľa silnejšie posolstvo ako používanie reči. Ak reagujeme na slova mlčaním alebo používaním správne načasovaných páuz počas rozhovoru, dokážeme efektívne komunikovať bez toho, aby sme hovorili alebo písali. Mark Twain uviedol: správne slovo môže byť účinné, ale žiadne slovo nikdy nebolo také účinné ako správne načasovaná pauza. A viete, čo je kľúčovou výhodou mlčania počas konverzácie? Mlčaním nič nepokazíte. Mlčanie je totiž bezpečné. Rímsky spisovateľ Publius Cyrus raz vyhlásil: často som ľutoval, že som hovoril, nikdy som však neľutoval, že som mlčal. Ak sa naučíte efektívne mlčať, bude to pre vás iba výhoda, pretože práve počas mlčania dokážete prísť na správnu odpoveď na otázku, na ktorú odpoveď možno nemáte hneď. Po štvrté, ticho zlepšuje duševnú pohodu. Nespočetné skúsenosti mnohých rôznych ľudí naprieč vekami nám hovoria, že ticho nám pomáha upokojiť našu rušnú myseľ. Množstvo výskumov naznačuje, že ticho uvoľňuje myseľ, zlepšuje spánok a zmierňuje nespavosť. Jedna štúdia dokonca zistila, že 2 minúty ticha majú väčší upokojujúci účinok ako počúvanie relaxačnej hudby. Iné štúdie ukazujú, že vystavenie nadmernému hluku v prostredí zvyšuje hladinu stresových hormónov a môže spôsobiť narušenie štruktúry spánku. V článku na portáli Psychology Today autor George Foy hovorí, že sme sa naučili tolerovať hluk a vnímať ho ako niečo normálne. Naše podvedomie na hluk však neustále reaguje a vytvára v tele určitý stres, ktorý sa môže časom stať chronický a spôsobiť ochorenie. Podľa Foya chvíle ticha zlepšujú celkovú pohodu a výkonnosť. Tak si to zhrňme. 4 benefity ticha sú: lepší vnútorný sluch, lepšia tvorivosť, zvýraznené posolstvo, vyššia pohoda. A teraz, prečo je dôležité ticho pre dlhovekosť? Predstavte si auto, ktoré každé ráno naštartujete o 7, jazdíte s ním takých 2000 km a večer o 10 ho vypnete. Keď zaspíte, to auto ste vy a každý jeden deň ráno naštartujete a až večer vypnete. A to je práve vaša myseľ. Vaša myseľ od rána do večera, až kým nezaspíte, neustále ide a ide a ide a ide. A ak sa chcete dožiť 200 rokov, musíte sa naučiť vašu myseľ stišiť. Jakmile sa naučíte vašu myseľ stišiť, je to ako keď vypnete auto a necháte ho oddychnúť. Tento oddych je pre vaše zdravie, pre dlhovekosť, pre dlhý zdravý život nevyhnutný. Keď sa pozrieme na najdlhšie žijúcich ľudí, áno, sú tu ľudia z Okinavy, sú tu ľudia z gréckeho ostrova Ikaros, to je všetko pekné, avšak tí najdlhšie žijúci sú vždy jogíni, o ktorých sa síce veľmi nerozpráva, avšak ja som si ich životy študoval a nájdete ich životy aj v mojich niektorých videách a sú to ľudia, ktorí sa bežne dožívajú 120, niektorí 200 rokov a viac rokov a práve títo ľudia majú ticho ako svojho najlepšieho kamaráta. Práve títo ľudia sú neustále ponorení v meditáciách, v tichu, v sebe, počúvajú seba samého a dokážu byť v tichu fakt hodiny. A ak si vezmete, že počas stišenia hlavy vaše telo oddychuje, regeneruje, lieči sa, kedy máte čas ochorieť? Kedy akože chcete byť chorí alebo zostarnúť a zomrieť? Keď sa neustále liečite. My ľudia potrebujeme to ticho, aby k nám mohli prichádzať tie inšpiratívne myšlienky, aby sa naša tvorivá myseľ naštartovala, aby sme naštartovali liečenie tela. Až vtedy dokážeme žiť fakt dlho. Ak by dlhovekosť bola iba o stráve, tak by sme 100-150 ročných ľudí mali strašne veľa. Ale tým, že budete jesť fazuľu a brokolicu každý deň do konca života, si nezabezpečíte dlhý a zdravý život, ak budete neustále v hlave premýšľať a ak vám vaše myšlienky budú spôsobovať stres. Všimol som si, že sa na internete objavujú ľudia, ktorí vedú semináre na dlhovekosť, avšak nespomínajú niečo ako ticho, niečo ako stres. Sú to ľudia, ktorí spomínajú iba strávu a fyzickú aktivitu. Avšak ak by to bolo iba o týchto dvoch veciach,
tak by sme tu tak, ako som povedal, mali strašne veľa dlhovekých ľudí. Preto som sa rozhodol, že aj ja budem robiť semináre na dlhovekosť, ktoré budú úplne o inom a hlavne na úplne inej úrovni a ja obsiahnem strašne širokú literatúru, pretože mám veľa vedomostí, ktoré vám dokážem odovzdať. Takže v popise videu si nájdete moju stránku, kde nájdete termín, kedy sa bude konať seminár zameraný na dlhovekosť. Ďakujem vám za pozretie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Yes.